opisuje podzemné chodby, poklady, zlato, keď rozpráva, ako pánsky horár Vodička chodbou prešiel popod celé sitno, ale východ bol privysoko a tak sa musel vrátiť a vchod už nikdy nenašiel. Ako iní poznajú chodbu z hradu do doliny, ale ukázať nevedia. A usmievá sa aj nad Šarkanom, ktorý zožral krdel oviec aj s Valachom, takže ho museli zastreliť ohromným delom až z Banskej Štiavnice. Usmieval sa, neveril, ale chodil s ľuďmi, ktorí 100% vedeli, kde je chodba, jaskyňa, mreža, zlatá zámka, schody, železné dvere, ba aj zlato, no zabudli, kde to videli. Jeden ani neprišiel a tak velemúdre usporil nám zbytočné hľadanie. Neúspešní boli Krnišania, ktorým sa hrable cez mrežu prepadli až po rásošky, kovársky majster zo Štiavnice, ktorý na mreži takmer prišiel o paličku, dvaja, čo mrežu chceli vylomiť až po práci, lenže potom ju nenašli. I tu teda platí príslovie, že odkladaná robota nebýva dobrá, komentoval kmeť a bez žialu doložil. Ani k tej jaskyni nemohol som doposiaľ privoňať, z ktorej vraj dierou páchne od husárskych koní. Jako ani tú podchodu nenašiel som, ktorou vraj kal od nich odchodí. Nemôžem si iné pomyslieť, než to, že všetci ľudia všetko vedia. Poklady sú všade a vždy miznú. Sú pod ochranou čertov, drakov, šarkanov, jašteríc, hadov, mačiek a čarovný kvet ich otvára, ako by mohol dosvedčiť ten Valach, ktorému čarovný kvet padol do krpca a on odrazu videl všetky poklady sitna. Lenže najprv si chcel krpce preobuť, či ho netískal ten kvet v krpci. A kvet vypadol a poklady sa zase zavreli. Kmeť sa usmieval, ale tajomstvo miloval. To azda preto videl na sitne božisko, obetište, pútnické miesto našich predkov, pohrebište starých Slovákov. Pomenovanie vrchu tohoto prekrásneho siaha do najdávnejších predkresťanských, ba až do predhistorických časov. Snáď, keď bude lepšie osvetlená mytológia slovanská a potom i slovenská, snáď vtedy dá sa jasno rozlúštiť pôvod mena sitno, lebo ono istotne úzko spojené je s drevnými názormi náboženskými, s predkresťanskými bohoslužbami slovanskými. Musel to byť vrch svetostrašný, ozdobený oltárom na temeni svojom a k obetám na ňom schádzala sa snáď celý ten kraj, odkiaľ sitno vidieť. Odvoláva sa na autority, na Matia Bela. Podľa neho sitno značí peklo, preto sa aj vraví choj do sitna s tebou. Meno sitno odvodzoval od slova satan, sitan, satanovo, hoci možné je, že na hrade bolo také hrozné väzenie, že pripomínalo peklo. Podľa Jána Kolára sitno je Slovákom vôbec peklo, obzvlášť pak veľký vrch u Banskej Štiavnice. Potvrdzuje to pieseň. Žena ma obišla, bodaj viac neprišla, bodaj sa prepadla do pekla, do sitna. Kolár a podobne Čelakovský pripúšťa pôvod slova sitno od síti, sítina, sítište, teda močiar, blato, priepasť, lebo do močarisk starí Slávy kládli
peklo. Kmeťa však zaujímala predovšetkým história, minulosť Slovákov, ich pôvod a odpovede hľadal nasytne. Nezbieral len povesti, ktorým veľmi neveril, hľadal predovšetkým dejepisné pramene. A tie boli nasytne pod zemou, lenže nikoho okrem kmeťa nezaujímali. Často naopak. Nasytne kto si vykopal sklbúň, v ktorom boli kosti a popol, a sklbúň je vraj hrniec ako vysoký klobúk, čo nosievali starci, ale sklbúň odhodil. Aj robotníci, ktorí našli nasytne 10 alebo 15 popolníc, všetky potlkli. Keď sa dvaja prenčovania pokúšali jednu pre svojho farára zachrániť, akýsi Belujan im ju vzal a tak treskol okladu, že sa roztrieskala na márne kusy. Bude nás tu mátať, povedal. Ale kmeť bol neúnavný. Nechal si ukázať to miesto a pozbieral nielen roztrieskané popolnice, ale aj ďalšie pamiatky. A keď ho kosti upozornili, že na tatárskej lúke videli v krtincoch črepy, najal si robotníkov a vykopal s nimi dve popolnice a množstvo črepov. Nádherné miesto, ako stvorené pre cintorín. Presnejšie povedané, pre popolnicové pohrebisko. Kopal aj pri bráne do hradiska a našiel kusy medí, kovácku trosku, bronzovú šálku a celt a hrnčiareň. Tak k dospel záveru, že nasytne bol nie len pohanský chrám a pohrobište, ale aj sídlo kňaza, vladyku. Kmeť sa nemýlil. Jeho predstavy potvrdili moderné archeologické výskumy. Nasytne žili Kelti i Slovania, v bronzovej dobe však zažívalo svoj vrchol. Z tých čias sa podarilo objaviť poklad bronzových šperkov, náramky a kovaný opasok, dokonca so zvyškami kože. A to už je veľká vzácnosť. Našlo sa aj množstvo ďalších vecí. Príbytok s ohniskom, črepy, žarnovy, prasliny, bronzová ihlica, ale aj kadlúb a zvyšky bronzovej trosky. Jednoznačné doklady o metalurgii. Tieto kamenné a hlinené kolieska sa zasa používali pri náboženských obradoch. Vari najvýznamnejším objavom Andreja Kmeťa bolo údajné pohrebisko na tatárskej lúke. Nie je jednoznačné. Možno narazil na sídlisko. Nenašiel z neho veľa, ale vykopať hrob nie je jednoduché. Leží hlboko pod zemou, na povrchu ho nerozoznať. Dostať ho do sondy, na to treba kus šťastia. Okrem Kmeťa sa to nepodarilo už nikomu. Zvláštny je aj názov tejto lúky. O Tatároch nasytne historické správy nehovoria, iba povesť. Utáborili sa vraj na lúke, odhodlaní vyhľadovať ľudí, ktorí sa pred nimi uchýlili na vrcholec. Po 7 rokoch utečenci už takmer umierali od hladu. Zjedli všetko, čo mali. Potom však z poslednej múky upiekli koláč, veľký ako koleso, a hodili z hradieb medzi nepriateľov. Tatári sa nechali oklamať a odtiahli. Kmeť povesti príliš neveril. Podivno, že z tej strany dobíjali sitno, kde je od prírody najpevnejšie. Takže vôbec o tom možno pochybovať. A sama povesť vypráva sa tiež o Čabradskom zámku, a snáď aj o iných. A predsa na Tatároch postavil originálnu hypotézu. Vysvetlil ňou chudobu nálezov. Len toľko sa vraj zvýšilo po pustošení psohlavcov, ktorí posvetné miesto prekopali, rozkradli, rozmetali. Tatári nasytne zrejme nikdy neboli. Celkom určite nie 7 rokov. No nech to znie
akokoľvek čudne, ani v tomto prípade sa kmeť veľmi nepomýlil. Tatársky vpád treba pochopiť ako obraz, ako symbol jedného z mnohých vpádov, ktoré do strednej Európy kočovné národy z juhovýchodu podnikali takmer pravidelne. Niektoré poznáme z historických správ. Kiméri, Skíti, Avari, Tatári. Ale stopy po pustošení možno nájsť aj v archeologickom materiáli. Našli sa na mnohých miestach na Slovensku aj na Sitne, ako dokladá spálený val. Škoda, že sa už nikdy nedozvieme podrobnosti. Škoda, že sa krvavé ľudské tragédie premenili na kopu anonymných trosiek a naivný rozprávkový koláč. Sitno. Je to zvláštny vrch. Vrch Maják. Ledva prevyšuje 1000 metrov nadmorskej výšky a predsa monument. Národný vrch Slovákov. A také Sitno ako Maják, ale aj pamätník a možno priamo pomník. Kto vie?